Milí spoluobčania, mesiac marec už tradične otvoríme celoslovenským projektom Týždeň slovenských knižníc, do ktorého sa už tradične zapojí i naša mestská knižnica, a to v termíne od 2. marca do 6. marca. V tomto čase budú odpustené i sankčné poplatky a rovnako tak i bezplatné členské pre nových čitateľov. Pre viac informácií sa môžete zastaviť i osobne v našej mestskej knižnici, poprípade na telefónnom čísle 045 321 2420. Ešte doplním oznám v rámci tohto projektu. Dňa 3. marca v čase od 8.30 do 11.30 a 4. marca v čase od 8.30 do 10.30 budeme v rámci Týždňa slovenských knižníc mať knižnicu pre našich študentov a žiakov našich škôl, takže pre verejnosť v tomto čase bude knižnica zatvorená. Mesiac marec a jeho prvé týždne nám prinášajú jeden z najkrásnejších medzinárodných dní, a to je Medzinárodný deň žien, ktoré sa mesto Žarnovica skrze oddelenie kultúry, mládeže a športu rozhodlo už tradične oslaviť 6. ročníkom dámskej jazdy, ktorá sa uskutoční 7. marca, teda v sobotu, v našom kultúrnom dome v čase od 12. hodiny do večera, kedy ho uzavrieme premietaním filmu Yesterday. V kultúrnom dome budú pre vás pripravené firmy a spoločnosti, ktoré fungujú v oblasti zdravia, zdravého životného štýlu, v oblasti krásy, líčenia i vlasovej dizajnérky, a súbežne s tým budú v našej tančiarni prebiehať dva projekty, a to prvý tvárová gymnastika v čase od 12.00 do 13.30 s profesionálnou lektorkou, ktorá nám ukáže finty a triky, ako zabojovať s našimi vráskami a byť teda krajšie a mladšie. A potom od 14.00 do 15.30 yoga, kde sa zameriame na dýchové cvičenia, asany, vedenú relaxáciu, takisto pre začiatočníkov i pokročilých, takže aby sme boli nielen krásne zvonka, ale i krásne znútra. Registrácia na tieto dva kurzy nie je potrebná, ale pokiaľ si chcete zaistiť miesto, môžete tak urobiť na našej facebookovej stránke Mesto Žarnovica, Kultúra, Mládež a šport, alebo osobne na našom oddelení Kultúry, Mládeže a športu. Ešte dodložím, že celý tento deň je od nás ako od mesta pre vás, milé dámy, ako darček, takže sa na vás tešíme a verím, že si prídete spríjemniť sobotu a váš deň či už líčením, alebo len rozprávaním sa s priateľkami pri káve, ktorú vám takisto zabezpečíme. Miestny odbor Matice slovenskej v Žarnovici vás srdečne pozýva na už tradičný fašiangový sprievod v maskách, ktorý bude 25. februára, to je v utorok, so začiatkom o 15. hodine pred Kultúrnym domom v Žarnovici. Od Kultúrneho domu sa poberieme po trase popri Klakovskom potoku k dennému centru seniorov, potom po ulici Fraňa Krála, Klakovskej, opäť Fraňa Krála, Mierovej, a prídeme späť do Kultúrneho domu. V Kultúrnom dome približne o 16. hodine 15. minúte budú pre všetkých maskovaných účastníkov sprievodu pripravené šišky a čaj. Ďalšie trojice, tak dospelých, ako aj detských účastníkov, budú odmenené ďalšími cenami. Podujatie je realizované s finančnou podporou mesta Žarnovica a tešíme sa na vašu hojnú účasť. Chcel by som poprosiť všetkých tých, ktorí sa priamo fašiankového sprievodu nezúčastnia, aby aspoň jeho účastníkov po trase povzbudili. Za to vám opred ďakujem. Január a február sa v základnej škole na ulici Fraňa Krála nieslo v znamení viacerých udalostí. Ako prvé musíme spomenúť snahy mnohých vylepšiť svoju bilanciu známok na blížiacom sa polročnom vysvedčení, ktoré si všetci žiaci prevzali 31. januára. Potom nasledoval lyžiarsky kurz u osmakov a očakávané polročné prázdniny. Popri tom sa naši žiaci zapájali aj do rôznych olympiád, aby preukázali svoje vedomosti a zručnosti, ktoré v jednotlivých predmetov nadobudli. Zo školského kola sa do okresného kola 48. ročníka geografickej olympiády prebojovalo 8 zástupcov 5., 6., 7. a 9. ročníka našej školy. Spolu s ďalšími žiakmi škôl z okresu Žarnovica
sa 7.2. stretli v Novej Bani. V kategórii G si svoje sily zmerali piataci Andrea Mladoňová, ktorá sa umiestnila na 10. mieste, Veronika Výbochová obsadila 14. miesto a Marek Bartfaj z 5. A triedy skončil na 16. mieste. Výborné umiestnenia sme zaznamenali aj v kategórii F, kde sa stretli šiestaci a siedmaci. Farby našej školy tu obhajovala Eliška Kotrusová, ktorá sa umiestnila na peknom 8. mieste. Výbornými vedomosťami sa preukázal aj šiestak Jakub Kukučka, ktorý získal 5. miesto. Teší nás, že aj najkrajšie prvé miesto poputovalo k nám. Postarala sa o to žiačka 7. B triedy Vanda Lošonská, ktorá si tým zabezpečila postup do krajského kola. V kategórii E sa predstavili deviataci. Tereza Matušková, ktorá sa umiestnila na 5. mieste a 10. miesto patrilo Alešovi Ševčíkovi. Biológia bol ďalší predmet, v ktorom naši žiaci boli úspešní. Centrom diania okresného kola 54. ročníka biologickej olympiády sa opäť stala Nová Baňa. Práve tu sa 10.2. so svojimi prácami predstavili naši deviataci Tereza Matušková a Peter Bartoš. Peter svojim projektom o včelách dokázal, že jeho praktické zručnosti a vedomosti sú na výbornej úrovni, pretože sa umiestnil na krásnom 3. mieste. Ešte lepšie si počínala Tereska, ktorá v projektovej časti zvíťazila a svojim umiestnením si vybojovala postup do krajského kola, ktoré sa uskutoční 26. marca v Banskej Bystrici. Tereska súťažila aj v teoretickej a praktickej časti, kde bola tiež úspešná a k prvému miestu jej pribudlo aj 3. miesto. Pri príprave prezentácií, ktoré si žiaci museli v rámci okresného kola pripraviť, patrí poďakovanie firme pána Segeta, ktorý ochotne pomohol so zabezpečením plagátov potrebných prezentácií. Asi najvýraznejšie úspechy sme zaznamenali v olympiáde z anglického jazyka. Postarali sa o to dve dievčatá, Zuzana Beňová zo 6. A triedy a Greta Černáková z 9. C. V okresnom kole, ktoré sa uskutočnilo 15. januára v Žarnovici, nedali súperom žiadnu šancu, pretože každá z nich vo svojej kategórii zvíťazila. To pre ne znamenalo, že postupujú do krajského kola, ktoré sa uskutočnilo 12. februára v Banskej Bystrici. Zuzka v silnej konkurencii skončila na 13. mieste a Gretka sa stala víťazkou krajského kola. Toto nádherné umiestnenie zabezpečilo Gretke postup do celoštátneho kola, ktoré sa uskutoční 24. až 25. marca v Piešťanoch. Úspechy mali aj naši matematici. 29. januára v okresnom kole matematickej olympiády získal Viktor Nosal z 5. B triedy 1. miesto a Andrejka Mladoňová z 5. C triedy 3. miesto. V tomto školskom roku pokračovala aj súťaž Expert. V téme Ako funguje svet sa expertom stala Sofia Frimová z 5. A triedy, Adam Bakoš z 5. B triedy a Jakub Kukučka zo 6. B triedy. V téme 5 jazykov kultúry sa najlepšie umiestnili opäť Adam Bakoš a Jakub Kukučka. Expert v téme tajomstva prírody sa stala Eliška Kotrusová zo 7. B triedy. V téme góly body sekundy je to Patrik Melicherčík, tiež zo 7. B triedy. Top expertom v rámci celého Slovenska sa stal Jakub Kukučka zo 6. B triedy. Úspechy sme mali aj v dejepisnej olympiáde, ktorá sa uskutočnila 14. februára v Novej Bani. Peter Bartoš z 9. A sa umiestnil na 2. mieste a Radka Štefanková z 9. B na 4. mieste. Naši žiaci dosahujú aj úspechy v športe. 30. januára sa uskutočnilo v našej základnej škole okresné kolo v stolnom tenise. Družstvo chlapcov zložení Tobias Spence, Matej Hrnčiar a Ondrej Sedlák získali 2. miesto. Víťazné družstvo dievčat z regionálneho kola v badmintone v zložení Michaela a Martina Pašternákové a Luisa Arvajová nás úspešne reprezentovalo v krajskom kole, ktoré sa uskutočnilo 6. februára vo Zvolene.
Dievčatá zabojovali a získali krásne tretie miesto. 12.2. sa uskutočnilo regionálne kolo vo futsale v Banskej Štiavnici, kde naši chlapci získali druhé miesto. V telocvični našej základnej školy prebehlo aj niekoľko turnajov. Dňa 13. februára si chlapci opäť mohli zmerať sily a zručnosti, pretože sa uskutočnilo okresné kolo vo florbale. V konkurencii 5 škôl sme získali prvé miesto a zaistili sme si postup do regionálneho kola. 19.2. sa uskutočnil volejbalový turnaj dievčat, ktorého sa zúčastnili 4 školy z nášho okresu. Naše dievčatá sa umiestnili na peknom druhom mieste. Ďalším kolom pokračovala aj florbalová liga v Novej Bani, kde opäť boli naši chlapci úspešní. Všetkým zúčastneným blahoželáme a ďakujeme im za úspešnú reprezentáciu a šírenie dobrého mena školy.